Ahojte, to som ja, Danka. V dnešnom videu by som vám chcela ukázať návod na pekné, letné, bronzujúce líčenie, ktoré počiarkne vašu opálenú pleť. Neviem, ako to máte vy, ale ja som sa pred pár dňami vrátila z dovolenky a v podstate telo mám celkom opálené, tvár mám svetlejšiu, pretože na ňu si dávam vždy prísne SPF 50. A teraz to trochu vyzerá možno na kamere kvôli svetlám, že mám tvár naozaj úplne svetlú, ale nie, je tmavšia ako v zime a preto tomu prispôsobím trochu aj líčenie. Každopádne je dobre prispôsobiť podľa mňa v lete líčenie tváre tomu, ako sme opálené, takže trochu zmeniť odtieň make-upu, prípadne to nejako vytonovať bronzerom. To vám chcem práve ukázať, ako sa aj v lete nalíčiť pekne, prispôsobiť tónu pleti a počiarknúť to krásne letné opálenie. Bude to trochu výraznejšie líčenie, pre niekoho možno vhodné iba na večer. Sami posúdite, keď uvidíte. Tak poďme na to. Úplný základ je hydratácia pleti, pretože hlavne v lete máme väčšina z nás pleť vysušenú. A preto použijem ako prvé sérum od Yves Rocher Hydra Vegetal. Nezabúdajte ani na krk a dekolt. Tie tiež potrebujú hydratáciu. Ďalej ku príprave pleti a mojej hydratačnej rutine v lete patrí jednoznačne Hydra Genius od L'Orealu. Takže aplikujem si aj toto na pleť. Vidíte, aká je pleť krásne rozžiarená a to som ju zatiaľ iba hydratovala. Teraz použijem Lumi Elixir od Pupy. A použijem ho na celú tvár, pretože chcem, aby bola krásne žiarivá, aby bol ten základ líčenia úplne rozjasnený. No a poďme na make-up. Použijem make-up od Rimmelu Lasting Radiance, ktorý používam teraz v lete. Je tak trochu tiež jemne rozjasňujúci, odtieň je trochu tmavší, ako zvyčajne používam. A aplikujem ho ako vždy beauty blenderom na celú tvár. Tento make-up má strednú kryciu schopnosť a úplne mi to vyhovuje. Neviem ako vy, ale ja v poslednej dobe som už alergická na líčenia, ktoré sú naozaj že full coverage, ktoré sú úplne ako maska na tvári. Ako si som dozrela k tomu, že tá nedokonalosť je jednoducho prirodzená a prirodzenosť je krásna. To je to, čo je na nás jedinečné. A preto už veľmi nechápem to schovávanie sa za tóny make-upu a robiť zo seba niečo, čo človek nie je. Nemalo by byť líčenie o tom počiarknúť svoju prirodzenosť a cítiť sa dobre a byť sama sebou. Na zosvetlenie stredu tváre použijem korektor od L'Orealu Infallible v odtieni 328 Biscuit a zosvetlím si stred tváre, jemne prekryjem kruhy pod očami. Ako vidíte, tento korektor nie je až tak úplne svetlý. Rozpracujem beauty blenderom. Asi stále vidíte, že moja tvár je pomerne svetlá a svetlejšia ako moje telo. A preto teraz použijem tmavý make-up. Je od Maybelline Fit Me odtieň 225. Schválne som ho nepoužila na celú tvár, aj keď by možno splynul s odtieňom aktuálnym mojho tela. Ale takto to urobím šikovnejšie, pretože ho použijem len na časti, ktoré chcem počiarknúť, budú tmavšie a tým bude tvár pekne vytvarovaná. Takže podlicné kosti, okolo vlasov, hore na čelo. Vidíte, ako to teraz pekne zvýrazňuje lícnu kosť, zároveň aj jemne stmavuje tvár. To isté na druhú stranu. Myslím, že už vidíte, že pleť je o poznanie tmavšia, ale nie je celá úplne tmavá. Stále ten stred tváre je rozjasnený a s tým teda ideme pracovať. Najprv to celé zafixujem púdrom od Pupy, Prime Me, a následne sa pustíme do bronzovania. Inak medzirečou pre mňa je naozaj veľmi náročné natáčať návody na líčenie v lete tu u mňa v štúdiu, pretože je to zhodou okolností najteplejšia miestnosť v dome, kde páli slnko
a keď si ešte zapnem všetky svetlá, do toho sa sústredím na natáčanie a líčim, tak mám pocit, že sa mňa všetko steká. Takže ten puder určite pomôže, aby mi to tu celé nestieklo. Ďalej použijem tento bronzer od Pupy Extreme Bronze Radiant, ktorý má veľmi pekný, prirodzený finish. Nie je úplne matný. A aplikujem ho na tie isté miesta, kde som aplikovala tmavý make-up. Takže zvýrazním si lícne kosti. Vrch čela a celkovú líniu popri vlasoch. Kľudne s tým choďte aj do vlasov, nech tam nemáte hlavne nejaký farebný rozdiel. Ďalej použijem krásnu licenku od L'Oréalu Life Speech, je to krásny letný odtieň a nanesiem ju pekne na líčka. Takéto odtiene proste pristanú opálenej pleti. Tie, ktoré sledujete moje videá, určite viete, že nasleduje rozjasňovač a nepoužijem svetlý odtieň rozjasňovaču, ktorý by úplne kričal, pretože to by vyzeralo veľmi divne k takémuto bronzujúcemu líčeniu. Použijem takýto trošku tmavší rozjasňovač od značky Pupa. Je z kolekcie Privé Highlighter. Aplikujem ho takto jemne na lícne kosti, nech sa pekne prepojí s bronzerom. Trošku nad hornú peru, opticky to zväčší pery. Na stred nosa. Pleť je hotová, poďme na obočie. Najprv si ho klasicky pekne vyčešem takto dohora. A použijem tieň na obočie od L'Oréalu Brow Artist. Tento. Tieň nanesiem hlavne na túto zadnú časť, kde mi to obočie veľmi nechce rásť. Ja som bola tak zaujatá líčením obočia a rozprávaním o tom, že som si až teraz všimla, že mi počas toho vyplo nahrávanie. Ale neprišli ste o nič špeciálne, pretože som si ho nalíčila v podstate ako vždy. Použila som tieň na obočie od L'Oréalu a použila som maskáru na obočie Brow Drama od Maybelline. Líčenie očí som nechala na záver, pretože to nebude veľmi zložité a použijem v podstate iba tiene z jednej paletky a to je táto od Urban Decay Troublemaker a použijem odtiaľ 3 očné tiene alebo iba 2, ešte uvidím. Ako prvý použijem tento svetlo hnedý a aplikujem ho do očného oblúčika. Pekne s ním orámujem oko a potom aj z dola. Pri tomto líčení nejde o žiadny cut crease, nič presné. Ide len o to vytvoriť pekný prechod medzi tieňmi, ktoré vytvoria pekné bronzové líčenie. Vezmem si ešte menší štetec a nanesiem si ten tieň aj dole trošku viac. Týmto väčším ho ešte trošku roztieňujem. A teraz aplikujem tento krásny očný tieň, ktorý sa volá Riot, na pohyblivé očné viečko. Takto najprv prstom popritláčam. To je krásna farba. A teraz ho jednoducho s týmto štetcom, ktorý je určený do očného oblúčika, rozpracujem v tom očnom oblúčiku, aby sa krásne prepojil s svetlohnedým očným tieňom. Cerusku na oči od značky NYX v odtieni bronze aplikujem tesne k línii rias, aby som ich opticky pekne zahustila. Jasné, že môžete použiť aj čiernu očnú linku, ale mňa to už ako si nudí používať stále iba očnú linku. Rozpracujem ju takto jemne prstom. Ideálne je použiť prsteník, ten je najjemnejší. Aby ste počiarkli líčenie očí, je super použiť rozjasňovač pod obočie a do kutíkov očí. Že kľudne použite ten istý rozjasňovač, ktorý aj nad lícne kosti.
A ešte tu do kútikov. Tým, že ho aplikujete do kútiku, tak aj krásne rozžiari oko. Pretože sme použili naozaj pomerne tmavé tiene. Vytočím si riasy, pretože takisto ako obočie mi padajú smerom dole. A použijem VAP maskaru od Pupy, ktorá je aktuálne moja obľúbená. Pretože okrem toho, že riasy krásne vytočí, tak obsahuje aj zložky, ktoré posilňujú riasy a podporujú ich rast. Táto maskara naozaj krásne zahusťuje mihalnice, ale na toto líčenie by som chcela použiť ešte aj umelé. Oči sú hotové a už stačí dokončiť iba pery. Dlho som rozmýšľala nad tým, že či zvolím niečo výrazné, lebo k tomuto si viem predstaviť aj koralový odtieň rúžu, ale nakoniec som sa rozhodla skôr pre niečo jemnejšie a leslejšie. Najprv si samozrejme hydratujem pery a pripravíme líčenie s mojim balzamom Ohani, ktorý je úplne ideálny pred líčením, pretože pery veľmi rýchlo zjemní a hydratuje. Následne si ich okreslím ceruskou na pery od NYX v odtieni Free Spirit. Na záver použijem Butter Gloss od NYX v odtieni Creme Brulee. Takže takto vyzerá výsledné líčenie a mňa zaujíma, že ktoré z vás by toto líčenie použili kľudne aj cez deň alebo skôr iba na večer. Napíšte mi to do komentáru. A ozaj, aby som nezabudla, určite ste si všimli tieto krásne náušnice. Sice som vám ich už ukazovala vo vlogu, takže niektoré z vás ste ich už videli, ale dám vám sem link na slečnu, ktorá takéto krásky vyrába. Ak vás zaujíma líčenie viac a chceli by ste vidieť môj online kurz sebalíčenia, v ktorom sa naučíte všetko od základov líčenia, tak klikajte na akademiakrasy.sk, dám vám sem hore link. No a ak sa vám toto video páčilo, určite mi dajte like, nech o tom viem. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne. Prečo ja mám na každom produkte kúsok z lepidla na mihalnice? Na zdravie.